Cez debilčeka, doma setka, okulárnatého. Spravím do pol roka plnohodnotného chrapu na stokára z ulice. Špinu jebanú. Špínu proste. Prefikanú špínu. Jak sa máme, chalani? Ty si Ahoj. Dnes vám povieme pár príbehov z ulice, že sa stali. Áno, všetko autentické. Čo vám povíte na našu reportáž? The second hand house. On the second hand house. Bara. Zavri si Peťa. Že Peťo má vážnu čapicu a ja zatra budem mať vážnu opicu. A zjeli ste nejakú čapicu, nie? No Peťo máš na nás hory, kurva. Pojem do pasy. A nie, do Peťo máš na nás hory, kurva, ne more. Beton je všetko. Ja sa volám Peter Miňarčík, alias Peso. Odsúdený Peter. Ako si sa... Tu je televízia Markíza ináč. Mám rád plechavých, takže si otočte. Teraz sa pozrieme na tohto, čapica dole. A pozrieme na tohto. Malý balko, opilý kokot, znovu kokot. No, takže toto je reportáž.